Sme po pauze. Robili nejakú chujovinu s mobilom. No, nevadí. Čau. Po prestávke už mám energiu. Teraz také petelice budú lietať, že Adam sa priprav. Shellstorm. Priprav sa. Potom pôjde až tak na rozchytovaciu. OK. Hlavičku som mohol dať. Kdo dikdagil? Bomby teraz! Jak na futbale. Ha. Dobre. Ale Jergo by si nelápil. Zoberiem vás, ako to je, keď chodíme po loptu. Idem s vami. To je tak, kde v piči. Ide s nami sa prejsť. Väčšinou my odkúrime tam do Jarka. No, už Tam je liaska. nie sme už takí. Nie sme až taký krivý zás už. Hej. Ale tá Jak sme boli? väčšinou to ide tu teraz. Keď sme prišli prejazd na ihrisko, nie? Toto boli domy, keď sme odjebovali. Lopta, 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 kde je? Á, tu je. To je Berem. presne v polovičke. Akože nič zlomali predatóri a neviem, ak sa volajú. Co? Crazy fasty. Crazy fasty. Drajže. No, nevadí. Adidas crazy fasty. Jo, jo, jo. Asfalt? Najlepší. Hej. Žďucham tu kolíky. Tvrdý jak leh. Hop, takhle do piči sme odpalili. Tu je bránka, tam je ďalšia bránka. Dakedy si zahrajeme futbal, keď sa nám chce. A dakedy ideme kopať. Dám vám potom strih. A uvidíte! Rybaj! Bomby, ale na miestu. Pôjdem honiť teraz. Kedy? Kedy mám ísť do vás? Chicago? No toto už sa nedá. To už nebudu dávať. No piči, abo. Jaký chuj sú to si bol chytaný. Chyba to také pätky chytám, no také šunky, no to ani nechytím. Nie? Že pätky chytám, ale šunky nič. Bombuka. To sú také, že by som mohol aj skočiť. Tak ja prekúrim. Ale nie tak, hej. Si, to taký winkel! Schytaš, dobre. Chcete ísť zase po loptu?
Vidím, že áno, ideme. Teraz ide ku Jarku. Nevadí. Zúfalec. Prekopol. Kebyže tu je túto liaska, ktorá je tu, inakšie bomby. Keď nedáte odber, ste zúfalci. Ste zlí. A keď dáte odber, tá ste... Keď budú Very minimálne, dajme tomu, že... Koľko máš followerov? Ešte nie znam. Ešte nie. No však, no to nech dáme 10 followerov. A bude hodinové video. Keď dáme 10 followerov, Keď 10 odberí, tak robíme extrémne video. extrémne, hej. Bacha. Kuba. Už v ríci. Čau. Pozdrav do videa. Poďme na to. Chleba gang. Ja som chleba, hej chleba. Vinem, nezapiju, vinem. Ja sa volám chleba. Chleba daj mi. Chleba. Ja sa volám chleba 1, 2, 3. Daj. To sa neráta? To už je za Marko. Nie, to nie Marko. Hej, to je on. Ty vole, jaký vinkel. Čekaj, nie máš v bránke. Ty Bože. No, nie! Dobre, není. Je pecka muzika. Witaj. Nie, pić. Bolí ma trochu hrdlo. Dneska som sa zobudil. Ideme Do teraz. školy, jak obvykle. A bolelo ma hrdlo. Som mal fest zapchatý nos. Ale tak čo? A do komentu napíšte. Hej. Čo máme napísať do komentu? Čo chcete? A ide pecka muzika. Čaj. Ideme do sa napiť potom. Tu už naživník je. Nie, tak.
komentáru napíšte, že kto je lepší. Messi alebo Ronaldo, alebo Real Madrid alebo Barcelona. Ja fandím Ronaldovi a Realu Madridu. Ten, kto napíše Messi, je úplne srač. Ronaldo je bot. My nie sme ešte PRO hráči, hej? Ale to ten tu človek chytá jak z beštnety. Ja som ten YouTuberču kanálu. Takže ja som PRO. PRO. A jak sa volá Shellstor? 22. Koje malé máš? Kde? Ideme po nich? Vývoj. Kde PRO muzika? Ty vole, zľavačku! Gol! Ha! Nabij mi tú takú slabú. Pipky. To nebola najsilnejšia, hej? Bacha, bacha. Počkaj. Oj, oj! Oj, oj, oj. Bacha. Koja keď nemáš? Zoberieme teraz toto loptu. Toto sa mi fajne nabiješ a máme tu aj inú loptu. Dobre. Poď, maľučka. Tu máš, to ide. Ma rozchytaj stopu. I nabij mi na túto stranu. Papa, tak. Nie, to piči. No ideme po ňu. Toto loptu nemáme oddychovať. To už si zažila až dosť. Áno. Tam ide cúva. Čubaľa bez budze. Škrapi. Na mne hej. Tam už bude prchať. Tu je lopta. Pod autom. A tam je lopta. Nezberáme? Piatok možno môžeš prísť. Kde? No, no. Okej. Možno, že aj teraz. Ideme? Ideme? Aj. Za chvíľu začne hľadať. Pôjdem domov po čom?